Zaujíma vás, čo robí taliansku pizzu a pečivo tak delizioso? Je to kvalitná talianska múka, ktorá dodá cestu tú správnu konzistenciu. Vítajte v Perfetto, miesto, kde nájdete najlepšie talianske ingrediencie pre vašu pizzeriu, reštauráciu či pekáreň. Ponúkame autentiko talianske múky na neapolskú pizzu, rímsku pizzu, palé pinsu, chlebík, panettone, focacciu. V našom sortimente nájdete aj delizioso paradajky San Marzano, Datterino či Regino či hotové základy na pizzu. Na pizzu neodmysliteľne patrí burrata, stracciatella, mozzarella fior di latte, ktorá zabezpečuje dokonalé roztečenie a vláčnosť bez prebytočnej vody. Mamma mia! A nezabudnime na pistáciový krém, ktorý je lahodnou pochuťkou k vašim dezertom či croissantom. Majitelia a manažéri podnikov, atencione! Zaregistrujte sa na našom e-shope a objavte výhody spolupráce s Perfetto. Sledujte nás aj na Instagrame alebo na Facebooku a buďte informovaní o aktuálnych produktoch či akciách.